Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa na kanále Explosive Pyro. Dneska tu máme odpal Viperov. Viper 1 biela a Viper 1 čierna. Je to vlastne totožná petarda, ale každý hovorí, že čierne sú silnejšie, že biele sú silnejšie. Tak dneska si overíme, ktoré sú silnejšie. Moje meno je Ferika, so mnou je tu Laslo aj Mirko. Čaute. Len nám tu chýba Peter, ale tak musíme sa bez neho obejsť a môžeme ísť na to. Poďme si ich ukázať. OK, máme ako prvú petardu, tu teda máme tie Viper jednotky biele, má to 0,49 gramov na kus, je to kategória F3, výrobca je Classic, v balení sa nachádza 20 kusov a celé balenie má 9,8 gramov. Ako druhý Viper tu teda máme Viper 1 čierny alebo Viper 1 black, voláte to ak chcete. Tiež to je kategória F3, tiež to má 0,49 gramov na kus, tiež to má 9,8 gramov na balenie a tiež sa balenie nachádza 20 kusov. Takže fakt uvidíme teraz, že ktoré sú silnejšie, poďme na to. Takže OK, ako prvú petardu si teraz dáme ten Viper 1 black na vol. Na pol gramu fakt dobrá rana. Teraz si dáme ten Viper 1 light. Chlapči, ale mne sa táto zdala silnejšia. Ty vole, akože tie biele sú asi väčšie šupy, ale poďme si to teraz vyskúšať v vode. OK, teraz si dáme ten Viper 1 black do vody. Teraz sa fakt ukáže, ktoré petardy sú viac šupy. OK, slušná sprcha na pol gramu. Ideme si dať ten Viper 1 light. OK, teraz Viper 1 light. Poď na to vlastne. No tak toto zase bola menšia šupa, videli ste to? Úplne menšia sprcha. Že Mirko? Slabšia. Poďme si ich. A na voľno asi bíla. No tak som to cítila ja. Poďme si to dať do hliny. OK ľudia, takže teraz si dáme Viper 1 black do blata a potom si dáme aj Viper 1 white do blata a uvidíme, ktorý spraví väčší kráter. Ľudia, prepáčte, že tie zapalovače moc nefungujú, ale je fakt zima a fakt nefungujú. Ani triskové, ani tieto normálne. Vyskúšame to teraz s triskovým. A keď nepôjde ani to, tak musíme použiť zápal. Vyskúsime to teraz so zápalkami. Ja som celý od blata. Jak ste na tom vy chlapci? Akože Dosť. Chodil som ten kráter. Aj telefón mi spadol. Tu to bolo? Tu. Ty kokso? Môže byť akože. Na pol gramu fakt slušný kráter. Ide. OK ľudia, môžeme ísť na to zase na Viper 1 light teraz. Smola ľudia, musíme znovu. Slabšie. Ale kráter to spravilo väčší. Tuto je väčší kráter, máme to aj Ten teda väčší, ten Viper 1 white. Daj to hore, nech to ľudia vidia a oni posúdia. Podľa mňa toto je Viper white a toto je Viper black. Ukáž ty moje prsty, nech to tam vidieť. No, to je Viper black a to je Viper white. Posúďte sami. Naopak. Aha, to bol white, to bol black. Áno. Ľudia, ja som dopadol celý od blata, kameraman je celý od blata. A ja som dopadol najlepší. Takže tak. Len to páky. Ľudia, takže toto bolo z dnešného odpalu všetko. Dúfam, že sa vám tento odpal páčil. Petardy boli teda od stránky Pyro SR. Veľmi kvalitnú, veľmi superovú pyrotechniku, majú za super ceny, k objednávkam dávajú darček fakt superný. E-shop. Jako, dopadli sme všetci od blata, ale za mňa bol lepší Viper White. Podľa vás, chlapci? Súhlasím.
Black bol lepší. Že je white. Však ľudia posúdia sami v komentároch. My sa teda s vami lúčime. Dávajte lajky, odbery, budeme veľmi radi. Čaute.